Vitajte, sledujete Duel šampiónov 2024. Súboje druhého kola rozhodnú tento týždeň, kto sa dostane medzi 8 najlepších do veľkého štvrťfinále, ktoré môžete potom sledovať každý večer v nedeľu po 20. hodine na jednotke. O postup dnes zabojujú horský záchranár Michal z Považskej Bystrice, ktorý porazil v prvom kole lekárku Janku z Brna, a Slavo z Levíc, lektor vzdelávania, ktorý absolvoval počas prvého kola veľmi špecifický partnerský duel a postúpil len veľmi tesne vďaka poslednej správnej odpovedi. Vychutnajte si aj tento súboj, pred nami je prvých 20 otázok. V prvom kole opäť klasika. 20 otázok, 10 otázok pre jedného, pre druhého, do jednej minútky, ak stihnete odpovedať na všetkých 10 otázok. Správne, 100-eurové bankovky sú vaše a plus 300 eur pri vašich menách. Slavo, vaše prvé kolo, držím palce, ideme na to. Najznámejšie festivalové mesto vo Francúzsku na 6. Cannes. Áno. S dvomi N. Pramienok vlasov stočený do prstenca na K, na 5. Na 5. Na ďalej, K. Ďalej. Kadier. Kadier. Áno. Hovorovo dôstojník na O a na 7. Oficier. Áno. Nútenie na N a na 6. Nútenie na N. Núdza. Nutnosť. Nútenie do niečoho. Aha. Nátlak. Nátlak, áno. Vonkajšia podoba na V a na 6. Výzor je na 5. Vonkajšia podoba. Ďalej? Vzhľad. Vzhľad, áno. Franský kupec, zjednotiteľ Slovanov na 4. Samo. Áno. Nástroj obuvníka na Š a na 5. Šidlo. Šidlo. Ajajaj. 150 eur. Áno. Na konte Slava. A ideme na Michala a jeho 10 otázok. Výšková budova na 9. Mrakodrap. Áno. Nakosila na N a na 6. Nažala. Áno. Domáce zvieratko zdrobnenie, ktorému sa prejavuje veľká náklonnosť, na M a na 8. Domáce zvieratko zdrobnenie, ktorému sa prejavuje veľká náklonnosť, na M. Miláčik, nie, ďalej. Maznáčik. Maznáčik. Ale dobrým smerom ste išli. Často lovím na L a na 8. Lovievam. Áno. Čuchové vnemy na P a na 3. Pach. Áno. Rieka na východnom Slovensku na 2. Uch. Výborne. Likvidátor požiaru na 5. Hasič. Je to tak? Meno Bernoláka na 5. Anton. Áno. Tisíci na jednotky bar na 7. Milibar. Áno. Otázka po česky na D a na 5. Dotaz. Dotaz je správna odpoveď. Až na toho maznáčika. Maznáčik, áno. Maznáčik vám zobral stovku, ale výborné. Prvé kolo. Predstavíme si vás iba v krátkosti. Slavo je lektor vzdelávania, je z Levíc a vo voľnom čase najradšej kvízy, knihy, ale aj príroda. Hudba a príroda. Áno. A Michal je horský záchranár z Malej Fatry a vo voľnom čase sa rád venuje skalnému lezeniu. Toľko predstavenie oboch našich duelantov v dueli šampiónov 2024. Ideme do druhého súťažného kola. Druhá časť našej relácie, 20 otázok, 10 tém. Pri každej téme dve otázky, vyberáte si ich sami pre seba. Vkladať môžete od 20 po 100 eur. A odpovedať na súperovú otázku rovnako môžete, ak sa pomýli, ak súper alebo vôbec neodpovie. Témy sú takéto: hlavolami, šelmy, čo je to, narodený v bojniciach, koncerty a festivaly, pojmy z botaniky, štátne znaky, zjazdovky, lieky a liečivá a svetové univerzity. Slavo, akou témou začnete? Začníme štátnymi znakmi za 100. Nech sa páči. Časť bývalého štátneho znaku ktorej európskej krajiny vidíme na obrázku? Rumunsko. Rumunsko je správna odpoveď. Je to tak? Áno, tu je dôkaz. Ešte socialistický rumunský znak. 250, 270. Michal, váš výber na úvod druhého súťažného kola. Ktorú tému si dáte? Štátne znaky za 100. Rovnako štátne znaky. Opäť obrázok. Štátny znak ktorej bývalej krajiny
vidíme na obrázku. Juhoslávia? Juhoslávia. Je správna odpoveď, áno. Je to tak aj s tým ikonickým dátumom 29. november 1943. 370, 250. Slavo? Svetové univerzity za 100. Najstaršia nemecká univerzita sa nachádza v meste H. To je Heidelberg. Heidelberg. Je správna odpoveď, áno. Ruprechto Karlova univerzita, založená ešte v 14. storočí. 1386. 350, 370. Michal? Svetové univerzity za 100. V ktorom poľskom meste je Univerzitet Jagiellonski? V Krakove. Krakov. Je správna odpoveď, áno. Neformálne Krakovská univerzita, prvá univerzita na území Poľska. 470, 350. Ďalšia téma pre Slava. Skúsime koncerty a festivaly za 60. Ktorá slovenská skupina absolvovala v roku 2023 československé koncertné turné Dobrí priatelia Tour k 40. výročiu vzniku tejto skupiny? Mohla to byť Tublatanka. Tublatanka je správna odpoveď, áno. Najobľúbenejší hit od Tublatanky? Pravda víťazí. Pravda víťazí. Michal, váš? Môžem vidieť ten? Jasné, áno. Sústreďte sa, témy sú dôležitejšie ako najlepší hit od Tublatanky. Poprosím zjazdovky za 100. Zjazdovky. Ako sa volá čierna zjazdovka so sklonom až 78% v rakúskom stredisku Meierhofen v Zillertále je pomenovaná po japonskom vulgárnom výraze pre rituálnu samovraždu? Je to harakiri. Harakiri je správna odpoveď. Vokas. 78%. Ani keby mi zaplatili. 570, 410. Slavo? Skúsime, čo je to za 60? Čo je to? Čereň. Rybárske náčinie. Rybárske náčinie. Je správna odpoveď, áno. Rybárska sieť na takej dlhšej žrdi. Čereň. 470, 570. Michal? Dáme ešte zjazdovky za 100. Susednou zjazdovkou zjazdovky Furkotka na Štrbskom plese je zjazdovka s... Solisko. Solisko. Je správna odpoveď, áno. 670, 470. Moja obľúbená zjazdovka. A ešte keď je Manchester hráno, taký dobrý, pekný, krásny výhľad. Slavo, poďte. Koncerty a festivaly za 100. Ktorý spevák, speváčka alebo skupina je od marca 2023 do decembra 2024 na koncertnom turné The Eras Tour v niektorých mestách, napríklad vo Viedni, bude koncertovať 3 alebo 4 dni? To bude typ Andrea Bocelli. Nie je to správna odpoveď. Michal, budete odpovedať? Nebudem odpovedať. Taylor Swift. Taylor Swift. A naozaj, kam príde, tam je vypredané. Niekoľko dní za sebou. 670, 370. Michal? Skúsim hlavolami za 100. Koľko presúvacích kameňov sa nachádza vo vnútri malej krabičky v základnej verzii hlavolamu pomenovanom podľa počtu kameňov a podľa jeho popularizátora, šachistu Sema Lloyda? Osem. Osem nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Ďakujem. Pozrite sa. 4x4, ale 15. Jeden je... Aha, 15. Áno, okay. 15. Jedno to políčko musí byť voľné, aby sa mohli presúvať
tie kamene. 570, 370. Takže 15. Tak mala znieť správna odpoveď. Slavo. Čo je to za 100? Čo je to? Čo je to diabolka? Je to brok, náboj do vzduchovky. Je to tak, náboj do vzduchovky je správna odpoveď. Výborne. 470, 570. Michal na ťahu. Narodený v bojniciach za 20. V roku 1978 sa ako MV narodila v bojniciach bývalá švajčiarska tenistka a manželka tenistu Rogera Federera. Miroslava. V. Slavo? Nespomínam si teraz. Vavrincová. A. Miroslava Vavrincová. Michal neprišiel o veľa. 550, 470. Odpočítali sme mu 20 eur. Slavo, vyberajte. Skúsime šelmy za 100. Šelmy. Ktorý rod cicavcov z čeľade lasicovité má druhové mená európsky a americký? Je to norok. Norok. Je správna odpoveď. Výborne. 570, 550. Michal? Šelmy za 20. Šelmy, ktorých hliadky stoja vzpriamené na vyvýšeninách, odkiaľ v prípade nebezpečenstva vydávajú varovné pišťanie, sa volajú s... Surikaty. Surikaty. Je správna odpoveď, áno. Veľmi milé stvorenia. Na oko. 570, 570. Slavo? No, skúsime... Narodený v bojniciach za 60. Narodený v bojniciach. Ako sa volá futbalista, ktorý zatiaľ odohral v drese Slovenska 104 zápasov a v roku 1987 sa narodil v bojniciach? Mohol by to byť Kucka? Juraj Kucka je správna odpoveď, áno. Výborne. 630, 570. Michal? Lieky a liečivá za 20. Rast čoho zastavujú cytostatiká? Slavo, budete odpovedať? Áno. Rast nádorov. Rast nádorov alebo rast nádorových buniek. Áno, je to tak, správna odpoveď. 550, 650. Slavo? Prosím, lieky a liečivá za 100. Aké účinky má liek s názvom Styptikum? Zastavuje krvácanie, nie. Zastavuje krvácanie. Len ste za tým povedali nie a musíme to prešetriť. A už viem aj výsledok. Dostal som informáciu od režie, že to nie zaznelo. Dve 25-tiny, čiže dva frejmy, po časovom limite. To znamená, že túto odpoveď vám uznáme ako správnu. Ďakujem. Mimochodom, to je 0,8 sekundy. Ano. Neskutočné. 750, 550. Michal. Hlavolami alebo pojmy z botaniky? Hlavolami za 20. Nástupcom v 20. storočí populárnych dvojrozmerných hlavolamov sa stali v 21. storočí trojrozmerné hlavolamy s názvom Perplexus. Čo je potrebné viesť v oboch typoch týchto hlavolamov? Slavo, budete odpovedať? Nesúťažne, elektrický prúd. Elektrický prúd nie, ale pozrite sa, čo je dôležité viesť. Oceľovú guľôčku. Mm-hmm. Kedy si to bolo dvojrozmerné a teraz tieto nové hlavolamy sú trojrozmerné. V spodnej časti obrázka je
tá guľôčka, ktorú treba jesť tým hlavolamom. 530, 750 a je tu záver druhého súťažného kola. Slavo, pojmy z botaniky pre vás za? Za 60. Trváca lesná výtrusová bylina s plazivou stonkou sa volá P. Kúpenec. Nie je to správna odpoveď, Michal? Skúsim paprať. Paprať nie, plávuň. No. Trváca lesná výtrusová bylina s plazivou stonkou, aj vidíme na obrázku, sa volá plávuň. 470, 690. Michal, pojmy z botaniky pre vás na záver druhého súťažného kola za? Za 20. Základné pletivo, tvoriace vnútornú časť rastlinnej stonky a dužiny plodov, sa nazýva D. Vnútorná časť rastlinnej. Dreň. Dreň je správna odpoveď. Presne tak, ako hovoríte. No a dreň ukončila druhé kolo. Ste vynikajúci naozaj. Špičkoví dvaja hráči v dueli šampiónov. Slavo zatiaľ 690 eur, Michal 490 eur. Rozhodne tretie súťažné kolo. Verím, že si užívate rovnako ako ja. Naozaj vynikajúci duel dvoch skvelých hráčov pokračuje poslednými 10 odpovediami. V treťom kole vyberáte si témy jeden pre druhého. Vkladať môžete klasika 10 sum od 20 po 350 eur. Témy sú takéto. Cukry, rieky, majstri palety, slovenské kalvárie, astronómia, z dejín slovenčiny, v otázke je hromadnosť, z hudobnej teórie, v slove je kov a slávni súrodenci. Slavo, vyberajte. Astronómia. Za 20. Konšteláciu hviezd, ktorého súhvezdia vidíme na obrázku. Typ baran. Baran nie je správna odpoveď. Váhy. Libra. Váhy. 470, 690. Michal, prvý váš výber pre Slava. V otázke je hromadnosť. Za 100. Ktoré slovo na 6 pomenúva hromadný odchod osôb za lepšími podmienkami z etnických, náboženských, ale aj politických dôvodov? Exodus. Exodus je správna odpoveď. 790, 470. Slavo. Michalovi dajme slávnych súrodencov. Ako sa volali bratia, ktorým sa pripisuje vynález papierového balónu plneného teplým vzduchom? Mongolflierovci. Joseph Michel a Jacques Etienne. Mongolfierovci je správna odpoveď, áno. Michal zariskoval. Perfektný výber sumy. Správna odpoveď 820 eur. Slavo 790 a čaká na svoju tému. Z hudobnej teórie. Za 100. Ako sa nazýva rýchle opakovanie dvoch susedných tónov splývajúcich do trasľavého zvuku? To je tremolo. Tremolo nie je správna odpoveď, je to trilok, lebo pri tremole sa nikdy neopakujú dva susedné tóny. Ale buď ten istý tón, napríklad nota C, alebo tóny vzdialené o terciu. Takže trilok je správna odpoveď. 690, 820. Slavo, vyberajte. Z dejín slovenčiny. 350.
Prvým dielom v bernolákovskej slovenčine bola dôverná zmluva medzi mníchom a diablom o prvních počátkoch, o starodávnych aj včúlajších premenách reholníckých. Kto ju napísal? Juraj Fandli. Juraj Fandli. Je správna odpoveď. 1176-190. Michal. Majstri palety? 350. Ako sa volal nemecký renesančný maliar, grafik a rytec, medzi ktorého najznámejšie výtvarné diela patria? Štyria apokalyptickí jazdci, Rúžencová slávnosť, Štyria apoštoli, Rytier, Smrť a diabol, či Melanchólia? A jeho vidíte na obrázku. Albrecht Dürer. Albrecht Dürer. Je správna odpoveď, áno. Je to tak. Pôsobil na prelome 15. 16. storočia. 1040-1170. Slavo, predposledná téma pre Michala. Cukry? 350. Zásobný polysacharid v tele živočíchov sa volá G? Glykogén je správna odpoveď. Výživa svalov. 820-1040. Predposledná téma pre Slava. Michal. Slovenské kalvárie. Dvesto. Nad ktorou Kysuckou obcou bola po druhej svetovej vojne postavená kalvária s kostolom? Vidíte na obrázku. To je Ošťadnica. Ošťadnica. Je správna odpoveď. Áno, postavili ošťadnícky veriaci túto kalváriu z vďačnosti za to, že počas druhej svetovej vojny, kedy sa urputne bojovalo na týchto miestach, hlavne v roku 1945, nezomrel ani jediný obyvateľ Ošťadnice. Všetci vyviazli bez pohroby. Áno, veľké šťastie. 820-1240. Slavo, posledný váš výber. Slovékov. 350. Uverejňovať. Neviem, už sa nebolo to rozumiem, sústrediť. Rozumiem po tej predposlednej odpovedi. Publikovať je správna odpoveď. 470-1240. Slavo, posledná téma, ktorú ste si nechali, rieky za? Za 200. Ktorými dvoma krajinami preteká rieka Litava? To je Rakúsko a Slovinsko. Rakúsko a Slovinsko nie je správna odpoveď. Rakúsko-Maďarsko. Rakúsko-Maďarsko. Tak, Litava ukončila dnešný duel šampiónov. Hrali ste, neskutočne. Slavo, 1040 eur, 17 správnych, 9 nesprávnych. A Michal, 470 eur, 17 správnych, 9 nesprávnych. Vyrovnaný. Ono, ten počet správnych odpovedí trošku skresľuje aj to prvé kolo, ktoré, tam si mali len 5 správnych odpovedí, ale pre mňa to bol neskutočný duel. Ja som si to užíval, ale vidím, že Michal je sklamaný dosť. Tak nezostáva iba pogratulovať súperovi. Skvelé, vyrovnané. Nech by som povedal čokoľvek iné, tak by to boli iba výhovorky. Skvelý hráč, Michal, ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobre, nech sa vám darí. A Slavo postupuje do štvrťfinále duelu šampiónov 2024. A tu je turnajový pavúk. A v ňom vidíme, že Slavo si na svojho štvrťfinálového súpera počká a kto ním bude, rozhodne duel dvoch bratislavských hráčov Ondro proti Petrovi už najbližšie. V tejto chvíli vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom dueli šampiónov 2024.